úpol je zaujímavý, vždy si ho budem vážiť, ale nedáva ani tú romantiku, nedáva ani ten postoj k realite šermu, nedáva mnoho vecí, čo sa týka takých tých reálií, ako je že odievanie, zvyky, spôsoby a podobne. A to všetko vlastne toho šermiara doplňuje, takže nám to chýbalo, no a snažili sme sa s tým nejakým spôsobom potýkať. V Čechách bolo tých skupín hodne viac. No a tam sme prvýkrát predviedli niečo, čo bolo pre české prostredie zarážajúce, pretože ja som bol prekvapený, že z tých šermiarov, čo sa tam predvádzali, málo ktorí z nich sa naozaj učili šermovať. Za mnou tam prišli práve na tej Tuchorazi šermiari z Čiech, že počúvaj Peter, a nenaučil by si nás to? A ja hovorím, tak chlapci, naučím. Vznikli tam také myšlienky, že či má význam chodiť k Kozovi na školu, pretože potom budeme všetci šermovať rovnako. Takže som sa musel len pousmiať, aj som tak odpovedal, pozrite sa, jedna vec je vedomosť, druhá vec je stvárnenie. A stvárnenie vám nikto nevnúcuje, ani nikto neberie. Čiže ten postoj, ktorý máte k tomu šermu, ten si vy vytvoríte sami vlastný. Útočím, ide do mňa, ja uhniem, on mi to založí, ja už chytím tak. Čas, a dobre si môžeme potriasať rukou. Dobre? Tak. A chytil to. A o chvíľku mi zlomí krk. Nezlomí. Čiže z každej situácie je možné sa dostať von, ale lepšie sa do nej nedostať. A keby to bolo naozaj ostré, teda ale táto časť, verte mi, neskúšali by ste. Mnohé z tých vecí, ktoré som učil, sú prekonané. No dobre, ale vtedy to bolo to čo som vedel dať. A dnes, na základe toho, že títo ľudia toto prijali, skúšali a overili, že môžu ísť ďalej, že dokážu to lepšie, dokonca, že to dokážu poprieť, že to dokážu vyvrátiť, tak tým sa dostali ďalej, lebo keby toto nemali sa od čoho odpichnúť a tápali by v prázdnote a raz by došli k tej pravde. Ale tá metóda pokusu a omylov je nesmierne zdĺhavá. A zase by sa dostali možno len na moju vtedajšiu úroveň. Takže aj vďaka tomu, že oni postúpili, tak postupujem s nimi. Niektorým šlapem na pety. Niektorých ledva dobieham, za niektorým s vyplazeným jazykom cupotám. A pred niektorým som stále ešte vpredu. To je prostota.